Ahojte. Chcel som vám ukázať, ako mi prešmikuje pohon na Janmare. Klasická 800 otáčiek, kardan, jednička rýchlosť, trojka pohon. Hydraulika tak ceca na polky hore, aby zbytočne nešiel po zemi. Hlavne prevracam seno. Kolesa nie sú zaborené, majú voľný priebeh, aj keď to je také blato, ako vidíte. Mám zatknutý predok. Pridám plyn. A toto mi robí, poďte sa. Pridám plyn. Takto sa nehybe. Jednotka, trojka, kardan pustený. Netočí sa takto pomaly. Poďte sa, stojí na mieste. Vôbec sa nechce pohnúť. Trochu uberiem. Musím zdvihnúť a už sa rozbehne. Pustím dole. Prevraca. Až teraz sa rozbehol. A dám dvojku. Dá trojku na tvrdo, ani sa nehne. Vidíte to? Pridávam. Dám dvojku. Nič. Jednotka. A už pomaly chytá, až teraz sa rozbieha. Jednička.